Dobrý deň, ľudia. Víta vás Kuzen. Zase u hry Counter-Strike Condition Zero. A toto bude dneska posledné video z tejto hry. To je dneska posledné video z tejto hry. A poďme na to, budem hrať mapu Havana. Havana. Dám si oných counter-teroristov. Tentokrát som counter-teroristov. Dám si SEAL Team 6. Rifles, bullup, primary, equipment, Kevlar. Dobre, myslím, že sme ready. Sme ready ako Freddy. A you are in hostage rescue zone. Hostage rescue, to je misia, hej. Dobre vedieť. Zabil nejakých. Nejakých botov. City spawn. Oh shit. Strieľa on. Double nejakého, hej. Cool zen. Dá sa dvoj nejakého bota. Cool. Ty hostage, hej. You killed enemy, cool. You killed an enemy. Rescue hostages for money. Cool. My sme v Havane. V Kube sme, hej. To je Fidel Castro. Fidel Castro. Zajímavé obrazy sú tu. Zajímavé obrazy sú tu. Tak tu nejaká ona. Tá Alžbeta. To je Alžbeta. Alžbeta Trojanová. Áno, Alžbeta Trojanová. To bol človek, ktorý existoval. Kuzen Dustin. Kuzen. Čo mal? Neviem, akú zbraň random. Tu je tuši náš spawn, ak sa nemýlim. Je tu náš spawn. Niekde tu určite ešte bude nejaký bot. Tuto niekde určite bude. Tam sú ešte tých hostages. Som až mohli spre ne, že? Pre tých kamarátov našich. Lead hostage to rescue point. OK. To môžem spraviť. Lead hostages. Nevidím ich. Tých oných nemákov. Hostage. Okay, dal som jedno hostage, ale... Cool. Hostage. Na jednu minútu mám. Na jednu minútu mi zostala jedna minúta. Kde môže byť ten posledný bot? Kde môže byť ten posledný bod? Až teraz došiel oný, môj oco. Z práce došiel teraz môj oco. Kde môže byť ten bod? To není on. Kde môže byť? To nevidím. Strieľa sa tam. Čo je strieľanie, hej? OK, je tam posledný. 50 sekúnd máme. Dali sme oku. Máme už skore 3. Na tretiu výhru. Ak teraz vyhrajem 4. krásne, ako inú zbrám potom. Primary ammo. Dám si oné. Bull up muníciu. A teraz došiel môj otco z práce. Strieľaš, no? Dali alebo ne? Je bot ďalší nejaký. Ferris. Cool Zen bot Oliver. Cool. Zen. A ja som Cool Zen, oh yes. Až to meno Cool Zen také zaujímavé. Také zaujímavé meno som si dal. Až to meno Cool Zen, aj neviem odkiaľ to mám to meno. Cool Zen. Určite to mám oné od nejakého oné opie. OK, neviem kde sú. Jak mám vedieť, kde sú boti. Jogi. A tu umreli hostage inač. Hostage. All hostages sa mi rescued, cool.
Hell yeah. Mám muníciu, nemám muníciu, mám muníciu, dobre. Dám si teraz oné shotgun, dám si Leon. Primary ammo, poďme na to. Mám dosť veľa armoru, takže v pohode. Tato shotgun bude dobrá, tato shotgun podľa mňa. S tým dám nejakých, nejaká postel, hej. Minecraft postel. Stará grafika, no. Kde môžu byť? Kde môžu byť? Bot Oliver. Jamie Oliver. Je Jamie Oliver? Jamie Oliver. Kde sa strieľa? Kde strieľa, už retardy? Sme vyhrali, ale... Ja som nebol súčasť z toho. To už je koľka tá výhra. To tretia, však to bol... What the fuck? Počkaj, to koľka tá výhra bola? Počkaj, to neviem. Počkaj, mám tu zdané? Mám, že win limit je 7. Že 7 vínov a potom... Sme dali už 5 tých oných vínov, ne? Čo je? Sme aj 5 tých vínov. Toto aj nevidím už normálne. Normálne aj nevidím tých botov. Tam je. Ma dá, ale. Podľa mňa. Ho vidím. Jamie Oliver je dole. Jamie Oliver je dole. Keďže nejaký jeden zostáva. Kús mám 5 skóre, hej. 5 skóre. 5 skóre. 5 skóre. Kde je ten posledný? Retard. Ja neviem už. Neviem už. Chladnička. A ja neviem, kde môže byť ten bot. Kde sú, kde sú tí fucking boti? A Clarence má UMPčko. Good to know. Yes, counter terrorist win. Je štvrtá výhra, tuším, hej, štvrtá. Primary ammo. OK, let's go. Táto shotgun je dobrá, táto shotgun. Tu nechám. Čiže dáme nejakú piatú výhru, spod nejakú inú zbraň ešte. By som si potom mohol dať nejakú takú, čo moc nestrieľam s ňou, nejakú takú. Tá M4 je potom dobrá, tá M4, hej. Je tiež dobrá, no. To M4. Aha, neviem, kde sú. I hear something. Friend. Hostage, hej. Toby. Fuck you. Devil. Zabil ho. Okej. One guy left. One guy left, jeden zostáva, hej. No to shotgun je najlepšia, tá shotgun. Aha. Kde sa strieľa? Kde sa fucking strieľa? Ja neviem už. Kde friend? Oh shit. Counter terrorist win, nás nikto nezabil. Vôbec. Zbraň napíšel zbraň, stále kvíru zbraň. Dám si toto. Si dám primary ammo. Dám si ešte equipment Kevlar vest. Hej, túto vec som ešte nemal, túto vec, ne.
Ale než to bude dobré, asi to na piču podľa mňa, ale tak vyskúšam si to. Že aké to bude dobré. Až dve viny a sme... No ne, vyhrali. Lead the way, sir. Dustin. Dustin. Dustin, Justin. Justin Timberlake. Yogi. To bolo kurňa. Bot Oliver. Jamie Oliver. Jamie Oliver. Jamie Oliver. Jamie Oliver. Dva ešte žijú. Viva Fidel. Viva Fidel. Fidel Castro. City spawn, na spawn. O, hostage sa mi rescue, cool. Dobrá, sa akým zbraň. Dám si rifle, dám si bullap. To je najlepší, podľa ma ten bullap. Už dlho som nezabil žiadneho bota. Dlho som nezabil, že neviem, kde sú oni. Najhoršia neviem nikdy, kde sú. Ja nikdy neviem, kde sú, fuck. Robím ich srandu. Dúfam, že to aký bude tuto. Pojem s týmito. Učím shotgunu. Čau. Zabil som nejakého. Nabíja si zbraň, fakt. Nabíja zbraň, dajte ho. Retardi. Tam je. Kúzen, dal som druhého. Cool. Ešte jeden win a potom máme spravené toto všetko. Dal, že 7 výhier. 7 výhier a potom. Môže byť ten posledný, ale. Tu je určite, ha? Ale nej to. To bolo moc. Neviem, kde môže byť. Kde môže byť? Kde môže byť? Kamaráti, ale. Friends. O, už je, vyhrali sme. Dobre ľudia, to by asi bolo všetko z tohto videa, aby to bolo. A čus!